poznáme túto kapelu a pána speváka aj z nejakého, povedzme, televízneho projektu? Poznáme. Je ten program hudobný aj na televízii Joj? Nie, na Jojke nie. Ten program je takého rozmeru alebo charakteru ako tie šovky, čo sú aj československé? Nemá to v názve Československo. Trochu poradím, že ak si hovoril, že je to človek s veľkým Č, tak si bol tak natesno. S tým Č? Ines. Ča, ča, ča. Čo je na Č? Kapúra, kapúra, inek sa zizdeho. Čerbalo, čarovné. Vybrané slova po Č. Ostrohy, čaj. Čurko Marian no. By mohol byť autor hudby. Čakaj. Čakám stále, Michal. Veď aj ja, kým zo mňa niečo súdne. Vybrané slova počo zatiaľ. No? Presne tak, niektorá z časti jeho mena sa začína teda na Č, hej? Nie, ale tesne. To peklo. Počkaj, veď toto vám pomôže, že tesne. Tesne ako čo? Aha, tak C zrejme. Marian? Je toto meno plus kapela, hej? Áno. Hej. Tá kapela nemá na konci ovci. Áno, nemá. Či chceš, tak, nie? Tak, nie. Áno, nemá. Ja, ako Marian, bojuješ ďalej. Dobre, ovci. Jeho meno nezačína na Č, preto, lebo je to písmenko vedľa. Záleží... Ktorým smerom? A spieva. Tak, že... Hlavne spieva. Hlavne spieva. Hlavne. Ten nástroj tam úplne marginálny. Hlavne áno, spieva. A... Hrajú druhý. Nezačína sa to druhé meno na Š? Áno, začína. Tak čo ty máš? Čo? Čo? No, povedz. Čeky. A by si die po rusínsku? Da. Hej, da. Nehvarica by si die. Je. Varica normálny, človek náš. A ty neznáš, kto to je, chlope? Zabuješ na chlopca našoho? No, schválne. Čo spievať? Prvé meno neznám, ty per Števo. Tak čekaj, a kde tam tesne? Tam je dví mať rovnaké písmenka na začiatku. No, ne, na začiatku i na prezvisku, nie? A šumne spievať, chlop spievanka? Tak na svetovú úroveň, tak čo dúmaš? Nečakaj, no tak ako... A čo dúmaš, chlopča? I na husli tam hrajú u neho Fero Jano s ním, v takým jedným projekte, ako... Ole, chlope, Fero Jano hrať s tobou uši. Áno, hral tam Fero Jano, hej? No, vedeš. No, vedeš. Ja, ako to môže byť tak asi? Veď aj to... Ja som robila francúzske zemiaky. Bičko s ním hral? Hral. Hral, Bičko. Dobrý. A Jožko z ním máte robil klimatizáciu. A ty Bičko z ním aj takú, nosí takú čapku, nosí takovú čapku. Aj Ľubica Čekovská hrala. Je také očapkanej, takovú čapku. Ešte idete, chlapci? Už sú tam. Aj napríklad, keď bol v takých spievackých súťaži, jedni takí, čo sa hľadali toto ako folkloristické také veci, Zem spieva toto, Matka Zem. Zem spieva to, Zem. Tak Zem budhisti majú Zem spieva. Toto ako mal také tam hosentragli, taký zelený dneska mám poriadne také čežme. No, dáš meno? Dám ja páni Števo Štec. Presne tak. Presne tak. Ježiš. Že tesne od Č. Čo? Tesne? Š, Č? No. Si pána. Ja som ti chcel ešte poradiť, že to by vám dvom a tebe, Mišo, hlavne, mohlo byť veľmi blízke, pretože sú to rusínske ľudové piesne, hej? Vo väčšine áno. Rusínske, aj ukrajinské niektoré. Aj východniarské, alebo konkrétne nejaké zempínske, šarické. Ono sa to tak prelína, Vlado, to všetko tu v tom severozápadnom kúte našej krajiny. Veľmi komplikované, ale my sme všetci jedného... Ale úžasné je to, že... jedného kotla, no. Že aj s hudbou, ktorá nepatrí do toho stredného prúdu, ty si absolútne úspel, tvoje meno už je v tomto biznise celkom známe. Fajta inak sa volá tá kapela, dobre to hovorím. Áno. Fajta Tour 2020, rozklikol som si a všetko. Preložené. Nechcelo sa vám? Chceli sme mať home office. Rozumiem. Chceli sme byť doma, no ale taká situácia je, aká je, tak už sme to asi druhýkrát preložili. Ale počkáme si. No, a teraz by som sa zastavil pri tých rusínskych piesňach. Teda nepochybujem, že tvoja národnosť je takáto, alebo teda myslím si. Áno. Z tých rusínskych piesní, lebo ich je veľa, samozrejme. Vyberáš si niektoré, ktoré by mohli zarezonovať? Také tie hrozná. No jasné, tak akože tých skladeb je naozaj veľmi veľa, samozrejme, ako v tej tradičnej ľudovej tvorbe, ale asi každý hudobník alebo umelec si vyberie tú skladbu, ktorá je mu ako keby srdcu najbližšia, možno aj regionálne, alebo vôbec aj tak hudobne, že množstvo tých skladeb je krásnych, rád si ich zaspievam, ale ako keby neprejdú cez mňa úplne tak ako niektoré. A potom tie, ktoré prejdú, tak tie naštudujeme, naspievame a ideme s nimi. A robíš to aj preto, aby cez telo prechádzali aj tvojim poslucháčom? Samozrejme, že áno, ale nie len Rusínom. Dajme tomu, že aj na strednom, západnom Slovensku. Stáva sa to?
Áno, áno, určite. Práve, že som aj prekvapený a veľmi milo, pretože v poslednej dobe mi píšu na rôzne sociálne siete a tak ľudia. Práve, že ani nielen z východného Slovenska, ale zo stredného Slovenska, zo západného, z okolia Skalice mi teraz začali písať všetko rôzne ľudia. Všetko rusnáci, divajú. Všetko rusnáci. Čiže je to celkom fajn, aj keď veľakrát sa stane, hej, že mi napíšu, že nerozumejú, alebo skomolia nejaké texty. Ale ja tak, si myslím, a to vôbec že to nie je ani dôvod, jasné, aby až absolútne tak rozumeli. Prosto. Ja sa teším, pretože to je fajn, že nemusím sa prezentovať možno že nejak inak, aby som sa niekomu, nehovorím, že zapáčil, ale v podstate s tým svojim materinským jazykom môžem fungovať všade. A taká úderná pesnička teraz, ktorá sa nesie éterom, alebo teda platňa, ktorú, lebo viem, že myslím dve ste už vyrobili. Vydali sme dve platne, alebo teda albumy. Prvý sa volá Poletíbom na kraj svita a druhý je Duje Vitor. No a z toho druhého albumu sme urobili aj taký klip počas tejto korony a volá sa tá skladba Urvala sa struna. Tak to celkom tak zarezonovalo ľuďom, pretože je to také... Tá to také... Paganiny ma bol. Hey. Čiže keď sa urve struna, tak to už ide. To už je trošku iné. Rusíni, keď počujú túto pesňu, ale naozaj sní Rusíni, ktorí teda za hranicami žijú, ako vnímajú to? Že ty spievaš... Naozaj sa aj tu žijú ináč. V tomto prípade mi je to úplne jasné. Ale teraz... Naozaj tí, kde tie ľudové piesne vznikali... No tak akože, ono je to tak, že samozrejme aj u nás žijú Rusíni, veď ja pochádzam z tohto regiónu, teda severovýchodného Slovenska. Tak tí naši domáci Rusíni sú väčšinou niekedy aj takí, že... Ale u nás sa inakšie spievala, hej? Akože u nás sa inak spievala tá pesnička. My sme takí, že proste toto pesnička je od nás a keď sa inak spieva, už není od nás. A tak, ale sú Rusíni, alebo aj proste, ktorí mi rozumejú moje tvorbe, napríklad Ukrajinci, alebo Rusi, alebo tak ďalej, hej? Tak napríklad množstvo ľudí mi píše zo Zakarpatia, alebo z okolia Jasine, to je bývalá podkarpatská Rus, kde žijú Huculi napríklad, alebo Bojkovia. Bývalé Československo. Ja som sa chcel opýtať, teba už profesionálne teraz živí len hudba, alebo ty sa venuješ ešte nejakej inej profesii? Nie, pracujem ešte aj v národnostnom vysielaní ako rusínsky redaktor, takže moja práca každodenná je chodiť nahrávať ľudí, robiť publicistiku a tieto veci, čo ma tiež veľmi zaujíma. A ja si ináč myslím, že aj vďaka tvojej robote, vďaka tvojej tvorbe a tomu, ako krásne prezentuješ tú rusínsku kultúru, si myslím, že aj pri najbližšom sčítaní obyvateľstva mnohí si spomenú, že sú tiež Rusíni. Vlastne. To sa stáva. Ale čo je veľmi dôležité, že ak sa ťa opýtam na seriál Slovania, tak určite zarezonuješ. To je seriál, ktorý je to veľkovýpravná vec, naozaj veľmi krásna. A ako si ty spätý s týmto seriálom? Ja to viem, ale predsa len ti dám takúto otázku. No, tak, že jeden deň mi zavolala Jana Kiršner, že sa jej to veľmi páči všetko, čo robím, ako zniem, že či by som teda aj tam neurobil nejaké vokály, či by som si s ňou nezaspieval v titulnej skladbe k tomuto seriálu. Budeme ťa počúvať vždy pred týmto seriálom. Áno, to presne tak, robím tam také rôzne aj hooky, akože starodávne a tak. No a s jej manželom Edim Stevensom sme takto online rôzne cez virtuálne stretnutia urobili tento song. Ja tam tak spievam trošku, takže veľmi sa teším z tejto spolupráce a bolo to naozaj veľmi také podnetné, pretože dajú sa robiť skladby aj v tejto dobe a veľmi pekné, myslím si, že aj veľmi inšpiratívne a že k tomuto seriálu sa veľmi hodí a je mi veľkosťou, že práve s Janou Kiršner som si mohol zaspievať tento duet. Tak ja verím, že sa to divákom bude páčiť, aj pieseň tvoja v tomto seriále, aj samotný seriál. Štefan Štec to tam odspievava. A my ďakujem veľmi pekne za to. A ja ďakujem veľmi pekne. Nech sa ti darí, veľa úspechov. Štefan Štec bol dnešným tajným hosťom a my veľmi pekne ďakujeme aj za dnešnú priazeň a budeme sa tešiť na nasledujúcu. Pekný zvyšok dňa vám prajem. Ja sa chcem opýtať, Evi, je pravda, že keď kôň, aj keď nechtiac ublíži človeku, že ho to potom ako keby trápi, že toho kôňa... Nie. Koňovi je úplne jedno. Na kopytko doma. Ono, aj keď ja som si vždycky myslela, že keď sme dojazdili a koň prišiel ku mňa, začal sa tak o mňa obšuchovať a že si že jak mi tu prejavuje náklonosť a potom, keď som študovala etológiu, tak som zistila, že v prírode to robia ostromy, takže neviem, kde v tom rebríčku sa nachádzam. Ja mám kamarátku, ktorá chodí nakoniec tým, že schudne a schudol iba kôň 10 kg. No, akože nehovorím, že to není fyzicky náročné jazdiť. Asi to neprežijem. Ha ha ha.